Ahojte, čaute, čaute. Ja vás tu strašne vítam dneska na mojom živom vysielaní. Tému som vlastne nahodila až teraz, aby ste vedeli, takže budeme sa rozprávať o tom, čo je to tá moja práca online, alebo vlastne čo robím, keď stále o niečom kecam. Takže niektorým z vás som poslala aj pozvánku. Uvidíme, či sa tu niekto zobrazí, alebo nezobrazí, či tu niekto bude, alebo nebude. U nás sú dneska hody, u nás v dedine, čiže sú také slávnosti a tak ďalej, sú kolotoče pre detičky a teda, čiže je to úplne v poriadku. Tí, ktorí to nestihnete teraz na čas, určite sa tu možno zastavíte neskôr, budete si to môcť pozrieť zo záznamu samozrejme. Tak, chvíľočku počkáme, či tu niekto nabehne alebo nie. Inak mohli by ste mi napríklad napísať do komentáru, aký ste mali deň alebo aké máte dni. Pretože ja napríklad poviem osobne, že ja mám teraz takéto obdobie. Páči? Je to aj Sintinka. Notebook? Nie. Ja mám teraz takéto obdobie, kedy naozaj reálne nič nestíham. Možno ste si to všimli aj teraz, kedy som vlastne povedala, že živé vysielanie bude o 16. ale miesto toho som ho dneska musela preložiť na 17. pretože ja mám teraz také obdobie, kedy fakt nič nestíham. Ľudia, kebyže mi dáte deň, ktorý má 48 hodín, tak ja pevne verím tomu, že nebudem stíhať a budem všade meškať a proste zaspávať a neviem čo, pretože neviem, čo mám teraz. Prosím. Čo? Áno, čo? Nie, notebook nie. Takže ja mám teraz takéto obdobie, kedy naozaj nič nestíham, proste ja zaspávam aj do práce. Akože bežne sa mi stane, že si nastavím budík a ho odložím a proste nakoniec ho odložím, sadím si na tú posteľ, či si ľahnem a zdriemnem a proste ako katastrofa. Čiže teraz ja neviem, či to je počasím, alebo že či to je, ja neviem, že sa cítim taká nejako rozbehaná, rozlietaná. Každopádne. Áno? Nič? Dobre. Každopádne, mohli by sme pomaličky aj začať. Čiže ak tu už niekoho mám, tak vás všetkých zdravím. Ahojte, prajem vám peknú slnečnú sobotu, slnečné popoludnie, alebo možno niekde aj upršané, u nás dneska pršalo. Tak a mohli by sme pomaličky začať. Každopádne, na toto živé vysielanie som sa nejako špeciálne nepripravovala, nemám žiadne poznámky ani nejaké oporné body, čo sa držať, čiže budem sa iba kecať a možno to niekoho z vás zaujme a možno si to niekto pozriete dokonca a poviete si, tak možno niečo na tom bude, takže ideme na to. No, čiže moja práca online, alebo čo robím, keď stále o niečom kecam. Tak, na začiatok môžeme takto trošku zatvoriť oči a zamyslieť sa. Tak, určite každý z nás chodí do práce. A keď nechodíte do práce, nemáte, ste možno na rodičovskej, na materskej, alebo ste teraz na penke, alebo možno ste na podpore. Áno, proste sú rôzne možnosti, ktoré aktuálne môžete teda mať. A možno, že si hľadáte takú prácu, viete, že proste možno nie ste ani na tej podpore, len proste ako hľadáte si prácu. No kto vie, no ale každopádne. Povedzme si to na rovinu. Sami pre seba, áno. Koľko zarábate, alebo koľko zarábame, áno, povedzme si to takto, zavrieme oči, predstavme si proste našu výplatu a povedzme si sami pre seba, či nám tá výplata stačí. Áno, či je to zrovna dosť peňazí, či z týchto peňazí dokážete vyžiť, uživiť rodinu, či je to proste také, že ešte aj ušetríte z tých peňazí, alebo či idete proste na doraz. Možno niektorí máte, možno ste niektoré ženy a máte partnera, áno, váš partner zarába možno viac a vy možno menej, ale nejako si ten príjem viete rozložiť a možno nám to stačí a neušetríte nič z toho, ale vy žijete. Možno proste je to takým štýlom, že zarábate obidvaja akože celkom pekne a teda máte wow príjem a proste je to super, dokážete aj ušetriť. A možno je to také, že možno ste sama, ako som napríklad sama ja, že mám akože dcerku a som v podstate sama, bývam síce u našich, ale ako je to taký ten pocit, že som sama, áno, proste mám takisto svoje výdavky, áno, takisto mám výplatu, ale len si to tak akože, zavrieme si oči, len si to tak predstavme, že aký máme plat a skúsme si predstaviť, že čo by sme chceli. Lebo povedzme si to na rovinu. Každý jeden z nás, a to je blbosť, keď niekto povie, že ja už mám všetko, ja nepotrebujem nič, lebo mám zdravé deti, mám super rodinu, som milovaná a milujem, áno, to je proste, to všetko je nádherné a proste je to úplne mega dôležité, áno, aj ja milujem moje dievčatko, áno, aj ja som proste šťastná, že ju mám, áno, proste to je všetko super, tak toto má byť OK, to je to také naše duševné bohatstvo.
Ale povedzme si to na rovinu. Čo by sme chceli také, čo proste nemáme? Áno, ja neviem, povedzme príklad. Máme starý dom a chceme nový. Áno, alebo máme staršie auto a chceme nové. Alebo chceme ísť raz ročne na tú dovolenku a nemusí to byť drahá dovolenka. Môže to byť nejaký, ja neviem, predĺžený víkend, alebo proste nejaké, áno? Chcem ešte dovolenku. Pôjdeme, miláčik, pôjdeme na dovolenku. Určite, ja som ti to slúbila, pôjdeme. Dobre? Slúbilo. Pravda, že slúbila, pôjdeme? Čo ty moja hubenka. Takže napríklad je to také, že chcete, áno, chcete ísť, ja neviem, poviem príklad na hory, alebo proste chcete si ísť niekam oddychnúť, alebo možno, ja neviem, chcete ísť na nejaký koncert, alebo čokoľvek proste, že chcete, áno, proste to sú také veci, na ktoré sú potrebné peniaze, áno, to si povedzme na rovinu. Na to, aby som niekoho milovala, na to nepotrebujem peniaze, áno. Na to, aby som bola šťastná, že mám zdravé dieťa, na to tiež nepotrebujem peniaze, áno, to je takéto moje duševné bohatstvo, áno. Ale povedzme si to na rovinu. Z toho, že niekoho milujem, alebo z toho, že som milovaná, alebo z toho, že som šťastná, si nekúpim tú dovolenku. Vezmem a nekúpim si to auto. Proste za to, že prídem do tej predajne aut, alebo že prídem proste do banky pýtať hypotéku, alebo ja neviem, a poviem, že viete čo, ale ja som tak strašne milovaná, tak strašne milujem, alebo ja som tak strašne šťastná, tak mi nikto hypotéku nedá, každý mi povie, super, gratulujem, a teraz si môžete zobrať a ísť pracovať. Áno, to je taká... Čo? To je taká, čo? Dobre. To je taká tá normálka, no, taká tá realita. A teraz si reálne zoberme, že teda zarábate, aj poviem príklad, áno, 1000 eur, super. Teraz, ja neviem, odrobíte nejakú sobotu, možno nejaký sviatok, áno, je super, keď máme nedeľu voľnú, ako to mám napríklad ja mám každú nedeľu voľnú, čiže ja som za to vďačná, je to úplne super. A proste nechaj to tam, lebo to sú žetóny do tých autíčok, tam to nechaj. A proste ako je to fakt super. No a teda mám nejaký príplatok za nejaký sviatok, za nejakú sobotu, je to úplne normálne, v tomto štáte to takto funguje. Takže proste máte 1000 eur, dajme tomu hrubom. A teraz vám na účet príde, poviem príklad, 1100, 1200, áno. Možno niečo vyššie, dobre, OK. A teraz vy idete, áno, zaplatíte si hypotéku, alebo ja neviem, zaplatíte si proste nejakú pôžičku, alebo proste niečo. Teraz deti máte dve, dajme tomu, aj idete do školy, tam zaplatíte, do škôlky, tam zaplatíte, proste potrebujete niečo jesť, potrebujete deti obliecť, potrebujete obliecť same seba. Ja neviem, môžu po niektorí fajčiť, áno, ja to neberiem ako nejaké extrémne proste zlo, OK, sme také a také, áno, ja si myslím, že lepšie je fajčiť cigarety ako slúpať alkohol, áno. Akože vy ten alkoholik, že v kuse proste drinkujete a takto. Takže proste tie peniaze sa rozkotúľajú. A ja to viem sama podľa seba, že proste tie peniaze, Sintinka, nechaj to, lebo keď pôjdeme do mesta, nebudeš si môcť ísť na autíčko sa voziť. Tam to nechaj. No tak keď to postrácaš, tak nepôjdeš na to autíčko. Čiže proste je to také úplne normálne. Áno, teraz predstavte, že máte manžela, OK, máte hypotéku, ale super, proste mladá rodina a tak ďalej. A teraz akože on na príjem nejakých 1000, dajme tomu v číslo, mám nejakých 1300, 1400, vy máte nejakých 1200 a teraz sa berte, že dobre, dokopy je to 2600 a teraz platíte hypotéku. Platíte 3 pôžičky. Alebo 2 pôžičky, to je jedno. Pretože ste si zobrali pôžičku, ja neviem, proste na niečo, áno, a proste ešte na niečo a máte ešte hypotéku a proste máte krásny dom, super, wow. A proste, a teraz platíte hypotéku, platíte jednu pôžičku, platíte druhú pôžičku, teraz dajme tomu máte 2 detičky, nedaj Bože, nie že nedaj Bože, ale čakáte teda to tretie, áno, tak proste a idete tuto peniaze, proste škola, škôlka, strava, áno, to je rozdiel platiť stravu jednému človeku a platiť stravu 2 dospelým a 2 deťom, áno, proste takisto už sa pripravujete napríklad na to, že o chvíľučku teda budete bez platu, pretože idete na matersku a tak ďalej, takže znova sa to nejako posunie a budete žiť vlastne z jedného platu a z jednej materskej, ktorá v tomto štáte nie je bohviaká, áno, to si povedzme na rovinu. Čiže je to proste také, že tie peniaze, ja si osobne myslím, že ten človek v dnešnej dobe v tomto štáte tak trošku postráda. Nie každý to máme takto, že bum, vysoké príjmy a nie každý to máme takým štýlom, že proste sme sa narodili ako dediči miliónového impéria, no. Čiže ono to takto reálne nefunguje. A ja osobne si myslím, že pokiaľ máte
super príjem, áno, že proste dokážete to vykryť, dokážete si našetriť, je to fakt bomba. Je to fakt super, je to úžasné, proste dokážete našetriť, idete na dovolenku, proste naozaj sa to dá, je to fakt super, akože to naozaj si môžete povedať, že ste na tej dobrej, áno, ste na tom dobre. Ale potom sú tu aj ľudia, ktorí reálne, a to si môžeme, akože nemusíte to hovoriť nahlas, áno, pretože ja viem, že väčšina ľudí sa napríklad za to hanbí, alebo proste si to nepriznajú, ale musíme si povedať, že je to tak. Väčšina ľudí, aj keď sú to teda partneri, pár, manželia, to je jedno, majú detičky a tak ďalej, povedzme si to na rovinu, nedokážete ušetriť. Áno, nedokážete ušetriť tie peniažky proste z tých dvoch platov, pretože, bohužiaľ je to tak, ako to je, nedokážete ušetriť. Alebo keď ušetríte, tak tie peniažky sa rozkotúľajú, pretože tu ušetrím, ale na druhý mesiac si peniaze potrebujem, tak ich vyberiem. Ja to poznám z vlastného hľadiska, áno. Proste takisto to poznám. Ja šetrím na jednu vec už viac ako pol roka a ešte stále ju nemám. Nie preto, že by som na to nemala peniaze. Ja na to peniaze už som mala niekoľkokrát, ale tie peniaze som potrebovala znova dať niekam inám. A tým pádom som ich vybrala a tak ďalej a tak ďalej. Áno, čiže je to úplne taká, aby som povedala, normálna vec. A možno sa ľudia za to hanbia a možno si to nechcú priznať, ale proste priznajme si to takto sami pre seba. Že je to naozaj tak. A ja si myslím, že pokiaľ to je reálne tak, a reálne proste tých peniažkov je málo, áno, alebo proste nudíte sa doma, áno, a chcete si nejako privyrobiť, proste sú to mamičky na materskej, áno, sú to ľudia proste, ktorí tie peniažky potrebujú a je to úplne v poriadku, tak určite si hľadáte nejakú bokovku. Ja keď som vlastne bola teda tehotná, tak proste ja mám za sebou, čo za sebou mám, takže o tom hovoriť určite nebudem. Ale každopádne ja som nedostávala ani cent, áno. Nedostávala som proste ani 1 euro od štátu sociálka, alebo takto proste žiadna materská nič. No a ja som sa snažila zarobiť akýmkoľvek spôsobom. Áno, proste to je úplne normálne. Vrátila som sa na Slovensku, musela som zostať na Slovensku z určitých dôvodov. Nemohla som sa vrátiť do Čiech, nemohla som ísť tam proste a nemohla som byť teda s malej otcom, proste to nešlo, takže vlastne ja som zostala na Slovensku, no a tu nastala tá situácia, že teda som zostala bývať u našich a mne osobne bolo blbé, že Pane Bože, teda ako mi všetko bude platiť a ja som bola tehotná a ja som chcela to, ja som chcela hento, ja som chcela tamto, áno proste, no poznáme to tehotenské, tieto veci, že proste chcete, áno, chcete sladké, chcete slané, chcete hento, chcete tamto, blá, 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 proste a nudila som sa a chcela som niekam ísť a tak ďalej. Lenže ja som na nič nemala peniaze. Fakt na nič. Proste to nešlo. Ja som bola úplne nešťastná z toho, že nemám peniaze. A tak som začala teda po internete lustrovať a bráziť ten internet a hľadať niečo, kde sa dá zarobiť, ale teda dá sa zarobiť hneď a okamžite. No a natrafila som na také veci, ako sú tie podvodné aplikácie. Neviem, či teda s tým máte skúsenosť alebo podobne, že teda sú to také aplikácie, ako to povedať, nechcem vás zase naviesť na niečo zlé, áno, no ale dobre, poviem vám to. Sú to aplikácie, ktoré majú samozrejme rôzne názvy, sú vedené v rôznych štátoch, áno, úplne niekde Čína, Himalaje, neviem čo, blá, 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 proste je to strašne moc. Thajsko a tak ďalej. Čiže sú to úplne také krajiny, kde naozaj reálne by ste asi možno nedôverovali niekomu. No a samozrejme sú to fejkoví ľudia, fejkoví proste, všetko to funguje na báze fejku a peniaze sú vyplácané v kryptomenách, áno. No a tie aplikácie fungujú štýlom, poviem príklad. Sú to aplikácie, kde sa vlastne zaregistrujete, teda niekto vás pozve, vy sa zaregistrujete. A je to taká tá pyramídka, kde vlastne za to, že ja sa vlastne registrujem, tak ten dotyčný dostane samozrejme prémie, proste nejaké peniažky. No a vy napríklad pozeráte videá. Áno, a máte to napríklad 7 dní, alebo poviem to napríklad 3 dní neplatené. Áno, väčšinou to bolo takto, že 3 dní neplatené. A teda ste za tie videá dostávali peňažky. A bolo to takým štýlom, že nazbierali ste napríklad 10 USDT, to je vlastne taká mena v krypte. A tie ste si mohli previesť na tú kryptopeňaženku, s tým, že potom ste si to mohli vlastne vymeniť, vyčenžovať a vlastne poslať na svoj účet. Samozrejme ľudia to zistí, že to funguje. Super, poslala som si 10 USDT, super, úžasné. A teda prišlo mi to na účet, no a potom prišla teda tá ďalšia sranda, že na to, aby som mohla zarábať ďalej,
som ja napríklad musela vložiť 50 USDT, áno, a vlastne dokázala som urobiť denný výnos 10 USDT, áno. Čiže keď to bolo zadarmo, boli to nejaké 3 aj niečo, potom som musela vložiť 50, aby som denne urobila 10. Keď to niekto vložil, super, každý deň si vybral 10, lenže potom prišlo to, že vlastne tí ľudia zistili, že to funguje, tak chcú vlastne viac a viac. Takže vlastne bol napríklad level 3 a to bolo napríklad, že musíte vložiť 350 USD. To, čo je v podstate, keď si to prerátame podľa kurzu alebo podľa tých changeov, tak vlastne to mohlo byť okolo 350 eur, 280, 350 alebo 300 až 80 eur podľa kurzu, áno. Takže vlastne tí ľudia tam vložili a teraz mali, že výnos dajme tomu 40 USDT, áno. A proste tí ľudia len zvyšovali a zrazu tá aplikácia padla. A ono v podstate bolo super, že som vytiahla, lenže čo z toho, keď som tam k poslednému levelu hodila, ja neviem, poviem príklad, 1500 USDT, na to, aby som mala 100 alebo 150 eurový zárobok a fungovalo to 3 dní. Čiže vložila som 1500, ale vytiahla som stamaďaľ, ja neviem, 450, áno, čiže bol to mínus. Tí neviem, ktorí, kde to sú, sa nabalili, lebo takto nalákali strašne veľké množstvo, možno aj stovky proste ľudí. A takto to bolo z jednej aplikácie do druhej, do tretej, do štvrtej, proste normálne do kolečka dokola. Ale ja som samozrejme robila všetko iba zadarmo, pretože neboli peniaze, čiže tu som si vyťahla desinu, tu som si vyťahla desinu. A proste zrazu všetko padlo, bol som šťastná, že mám tých 10 dolárov USDT vlastne a že to vlastne, že nemám viacej, pretože ja som ten typ, ktorý by to určite išiel a vložil. Čiže asi tak. Potom vlastne tie aplikácie popadali a tak ďalej. Ešte ja som dokonca doteraz v takej skupine, áno, kde tie aplikácie sú a ja im tam píšem, halo, prestaňte to robiť, proste poďte robiť niečo zmysluplné a mňa každý vysmieva v tejto aplikácii, pretože nikomu sa nechce robiť. to je taká normálna vec. Každý myslel všetko zadarmo a veľa peňazí zadarmo, ale samozrejme sa nikomu naozaj nechce robiť. Čiže je to také smiešné, ale dobre, tak ako nevadí, vidím aspoň, aké aplikácie teraz fungujú a vidím, že to stále funguje a stále s tým podvodníkom veľmi darí a tí ľudia stále takto fungujú, čiže je to také srandovné. No ale potom som sa vlastne dostala k MLM-ku a bola to ale firma Mihi. A to je to taká srandička, lebo ja som sa do Mihi zaregistrovala, bolo to samozrejme zadarmo. Tak reku, super, bola to nová firma na slovenskom trhu proste, ktorá mala predregistráciu spustenú, čiže reálne to bol veľký boom, áno. No a tak som sa do toho registrovala a teda keď to začalo, tak vlastne ja som videla v tom, že wow, tak teda ako super, tak budem zarábať, super, je to zadarmo a tak ďalej. OK, ja si myslím, že to je inak taká normálna, prirodzená reakcia, že proste ľudia chcú veci zadarmo. A ja som to takto robila. A proste wow, super, áno. Lebo je to zadarmo. No a vlastne som bola tehotná, tak som sa registrovala do toho Mihi, kde vlastne som dostala, keď sa to rozbehlo, nejaké pokyny. A teraz som musela, akože dobre, super, tak ideme na to. Chcela som samozrejme, pokiaľ začnete robiť niečo takéto, tak chcete vedieť, aké sú tie produkty. Áno, pretože ja osobne, a ja to hovorím aj proste ľuďom, ktorí sa ma pýtajú napríklad na výrobky a takto, aj mojim kolegyňam som to hovorila, keď sa ma napríklad pýtali, alebo takto, že ja vám neponúknem to, čo sama nepoznám. Áno, proste ja vám nebudem hovoriť, že teraz robím s nejakou firmou a vy niečo chcete a ako ja vám poviem, áno, jasné, máme to a je to bomba, super. A musíš to kúpiť. Nie. Ja vám to takto nepoviem. Vy keď sa ma napríklad opýtate, všeobecne, že máte nejaký problém, alebo chcete teda nejaký výrobok, alebo ja neviem proste, čo robím a tak ďalej, tak ja vám to proste poviem. A keď sa ma opýtate na niečo konkrétne, tak vám poviem, áno, super, tak máme k tomu toto a toto, ale ja vám nemôžem povedať, že ako to funguje, pretože sama to nemám. Vidíte určite aj v mojich príbehoch, že vlastne ja propagujem Proplo, čiže kolagén. Ja propagujem Bioactive, pretože ho užívam, propagujem Prosan, propagujem Vitarudit, pretože ho užívam, proste ja propagujem to, čo užívam a propagujem to, čo robím. Ale určite nie, že určite si to musíte kúpiť, pretože to tam mám a pretože s tým robím a neviem, čo je to mega super, keď to sama nemám vyskúšané. Áno, ja vám k tomu viem podložiť recenzie. Ja vám viem podložiť recenzie užívateľov, ktorí to reálne užívajú. Ja vám viem proste posunúť tie proste fotky tých ľudí. Ja vám viem urobiť proste záznamy a tak ďalej. Ale nepoviem vám, že to reálne 100% funguje, pretože ja to sama nemám odskúšané. Ja vám poviem, že kolagén... Ja vám poviem, že kolagén funguje. Pretože mám s ním bohaté skúsenosti, mám s ním perfektné skúsenosti a naozaj funguje. Ja vám môžem povedať, že Bioactive funguje. Áno, pretože mne extrémne zlepšil zdravie a takisto imunitu. Ja som proste fakt ako dlho nebola chorá. Čo? Sekundu.
Čo toto? Ne. Toto? Áno. Páči. Takže vám viem povedať, že to reálne funguje. Áno, takisto vám viem povedať, že Vita vláknina funguje, pretože mám tu maličkú žabku, ktorej naozaj tá Vita vláknina pomáha a proste je to dieťa. Áno, čiže takisto mám sestru, áno, ktorej to reálne pomáha. Čiže takisto vám viem povedať, že to pomáha. Ale určite vám nebudem hovoriť o niečom, že to je mega, neviem, aké super a proste, jak to funguje, keď to reálne nemám vyskúšané. No a tu teda nastal ten problém, že ja som si teda objednala tie veci. Objednala som si to, čo ma teda zaujalo a tak ďalej. Bola to spustená značka, nová, super, tak som si to objednala. Reálne vám poviem, že to bol čas, keď som bola tehotná a tuším aj tesne pred... Teraz si nie som istá, či tesne pred tým, než som porodila, alebo tesne potom, než som porodila. Teraz som vyhadzovala proste niektoré ešte veci, ktoré som tu mala a dokonca boli nevyužité. Áno, zaujali ma, OK, ale proste nebola pre mňa proste tá firma, alebo nebola pre mňa proste tá spolupráca nejaká taká, že wow. Čiže ja som si teda urobila nákup, objednala som si, ja neviem, bola to kozmetika a tak ďalej, takže OK, došiel mi balíček a v zápäti mi prišla správa, že teda, samozrejme, tá taká propagačná od Mihy, že teda pokiaľ urobím do toho dátumu objednávku v takej a v takej hodnote, dostanem novinku, taký a taký darček v takej a takej hodnote zadarmo. No, dobre. Tak to som ešte hovorila, OK, tak to skúsim. Tak ja som vlastne sa opýtala, mamina, nechceš niečo, nechcete niečo, prosím, tak ale skúsme aspoň toto, prosím, toto vyzerá super a tak ďalej. Tak som si nejako naskrblila takú mikro objednávku v tej hodnote, ktorú som objednala a prišiel mi ten darček. Wow, super, tak idú darčeky, OK. Proste je to zadarmo. A potom prišla ďalšia správa. Musíte objednať v takej a v takej hodnote a dostanete darček, lenže to už sa mi prestalo páčiť, pretože tá hodnota sa stále zvyšovala. Reálne sa to stále zvyšovalo a dobre, pokiaľ máte 80 €, OK. Pokiaľ vám príde, že si musíte nakúpiť za 120 €, dajme tomu, lenže pokiaľ vám príde, že si musíte objednať za 180 €, alebo ja neviem, za 210, za 330, ako odkiaľ to mám zháňať? Nie, že ja peniaze, ale celkovo odkiaľ mám zháňať ľudí, odkiaľ mám zháňať, proste čo mám sa postaviť do proste dediny s rozhlasom a halo, pracujem s nejakou Mihy, alebo pracujem s nejakou spoločnosťou a proste potrebujem objednávku, tak si rýchlo do mňa objednajte. Proste tam som veľmi rýchlo skončila. A môžem povedať s čistým svedomím, že teda som sa chcela prihlásiť, bolo to tak asi pred mesiacom, 2-3, že teda, že skúsim, či to ešte funguje a reálne sa tam môžeme mať prihlásiť. Čiže vlastne pokiaľ nerobíte tie obraty a pokiaľ nerobíte tie objednávky a pokiaľ teda nevyhovujete im, že teda, že z vás niečo majú, tak vám zrušia ešte aj konto. Lebo som proste ešte stále bola v tej skupine, už som tú skupinu tuším aj opustila, tak som vlastne bola ešte v tej skupine, v tej Mihy a teda pozerala som, že jak sa tá firma akože wow, jedno z druhým. Bola to poľská kozmetika, áno, Poľsko a proste poľská drogeria a tak ďalej. A bolo to fakt lacné, tam začínali ceny od 2 €. A proste teraz sa veľmi vyšvihli a chcela som, že to tak počekujem, popozerám. Nie, už sa tam ani neprihlásim. Tak som bola z toho taká smutná, že teda všade odo mňa budú pýtať peniaze a všade proste to je také strašné a tak ďalej. A vlastne som teda zostala iba na tom rodičáku a teraz akože boli to fakt biedne peniažky, lebo povedzme si to na rovinu, mamičky, nie je to nič moc. Tak vlastne ja som si robila vlastne zoznam a triedila som tých pár stovák eur, že tu môžem urobiť nákup za toľko, tu za toľko a proste ako tie peniaze proste ako prišli, tak odišli. Myslím si, že prišli v jeden deň a na druhý deň už neboli. A bola som šťastná, že som si na mesiac nakúpila, nie pre mňa, ale pre malú, proste bola malá, tak nejaké jedlo, keď potom potrebovala pri krmi robiť, kuracie mäsko a tak ďalej, všetko som proste mala a špeciálne iba pre ňu, nič také, že pre seba. To neexistovalo. Všetko len pre ňu. Tu potrebovala hento, plienočky, 4 balíky, mliečko, ona pila vlastne to AR-kové. Čiže mliečko, chvála Bohu, to sme mali na predpis. Čiže ako bolo to fakt také náročné obdobie. A vlastne ja som od nej musela odísť do práce, keď mala rok a pol. Rok a pol, ona je septembrová a ja som vlastne išla, ona mala rok v septembri a ja som išla vlastne do práce v apríli. Potom. Čo? Ďakujem, to je tvoje, ja mám svoje v šperkovničke. To píše Sintinka. Takže vlastne ja som od nej odišla a potom som vlastne prešla vlastne veľmi rýchlo z jednej práce do druhej, pretože začala som v Lidli, ale to akože nebolo to pre mňa. Takže som vlastne v apríli začala v Lidli a v máji som už bola tuto u nás v obchode v Jednote.
Takže vlastne som odchádzala od tej vlastne jedného a pol roka a poviem na rovinu, nebola som z toho nadšená. Nebola som z toho šťastná, nebola som proste na to pripravená. Bolo to proste pre mňa také, že Ježišmaria, opúšťam svoje dieťa a som proste nútená ísť do práce, kam nechcem ísť. A bola som proste strašne nešťastná, že som ju nechala doma. Že som ju nechala doma s našimi, že som proste nechala so súrodencami mojimi, pretože reálne som tie peniaze nemala a reálne som ich potrebovala. Čiže vlastne som opustila moje dievčatko, išla som síce na polovičný úväzok, ale aj tak som to proste urobila a bola som naozaj nešťastná. Takže tak. No, lenže, aby som sa dostala k tomu koreňu veci, pretože zasa kecam, tak vlastne prišlo obdobie, kedy proste, čo robíš, nestúpaj na to, lebo spadneš. Prišlo obdobie, kedy som si vlastne povedala, že teda potrebujem tie peňažky navyše, bolo to nejako pred Vianocami. Tak si poď sadkať sem, poď, pozdravíš tam do videa, poď. Dobrý deň. A tu je moja škôlkarka, no. Takže vlastne bolo to nejako pred Vianocami, kedy som si ja povedala, že sakra, dobre, príjem mám, je to OK, ale proste potrebujem tie nejaké peňažky navyše. No a teda ja som takto googlila, lustrovala ten Facebook zase, alebo však Facebook, áno. Ale povedzme si to na rovinu. Kto dneska nelustruje Facebook, Instagram, TikTok a podobné iné veci? Áno, tak ja nemám TikTok. Ja mám iba Instagram a Facebook a viac menej lustrujem ten Facebook. Takže vlastne som to tak lustrovala. A ja som už dávnejšie predtým teda sledovala stránku cukroviniek, áno. Proste mňa to extrémne zaujalo, pretože napríklad moja sestra kúpila, Sintinka miluje gumené medveďky, áno, a ona keby mohla, tak sa v nich aj okúpe. Ja viem. No a sestra vlastne kupovala v obchode vlastne kilový balík a kupovala ich za 10 €. A ja teda akože dlhodobo som sledovala tieto cukrovinky a strašne ma to zaujímalo a hovorím si, my milujeme sladkosti, áno, ja som bola magnetka na sladké, však to viete, to som spomínala v jednom mojom živom vysielaní. A teda, že ja som magnetka na sladké, moja mala miluje sladké, všetci vlastne máme rady sladké a všetci milujú sladkosti. Lebo keď ich vlastne nemilujete vy, tak ich milujú vaše deti. A keď ich nemilujú vaše deti, tak poznáte vo svojom okolí niekoho, kto proste tie sladkosti miluje, zbožňuje. Ivanka, ahoj! Takže vlastne určite tie sladkosti proste viete ponúknuť a viete proste s nimi pracovať, áno? No ja som sa takto registrovala, zrovna Ivanka je moja líderka, čiže ja ju strašne moc pozdravujem, pretože je to žena, ktorá ma naučila fakt všetko v tomto biznise. Zatiaľ, čo ma učia, stále ma učí a vďaka nej a vďaka jej workshopu a vďaka nej sa mi podarilo aj schudnúť, čiže ahoj. No a vlastne tejto žene som reagovala na inzerát, kde vlastne ponúkala tie cukrovinky ako spôsob zárobku, ako proste niečo, kde si môžete privyrobiť, áno. A ja to strašne zaujalo, hovorím si že tak cukrovinky, super, každý miluje sladkosti, takže ja keď si objednám balík cukroviniek za takú cenu a keď v obchode ide za 10 €, tak vlastne ja to dokážem predať lacnejšie ako v obchode a stále na tom zarobiť. Čiže pre mňa to bolo the best of, áno, ideme do toho, super, tak ja som napísala tejto žene a ona keď mi odpísala, tak vlastne napísala, že som chcela spolupracovať a takto a ona mi napísala, že vlastne vstupný balíček stojí 15 €, 14 alebo tak nejako. No a ako poviem na rovinu, že som práve vtedy doma varila v kuchyni, sedela tam mamina, áno, behalo mi tam dieťa moje. No a čítala som tú správu a hovorím si, sakra, proste ja nemám peniaze a za to niekto chce ťahať nejaké peniaze. Nikto nič nechce proste dať zadarmo, všetci chcú za niečo platiť, proste to je úplne strašné. A zase ma niekto chce okradnúť, áno, to bola úplne, akože, fakt, to bola proste moja prvá reakcia, že Ježiš Kristia, mám niekomu poslať peniaze. A čo keď mi ten vstupný balíček proste nepríde? Kamilka, ahoj! Kamilka inak tiež sponzorka z tohto týmu, v ktorom som aj ja, ale nie som teda ja pod ňou alebo takto. A je to fakt proste úžasná 100% žena. No a vlastne fakt to bolo také, že proste, že som sa bála. No, lebo reálne som sa bála. No mihy bolo zadarmo, všetko bolo proste zadarmo. Avon máte, Oriflame máte, aj to som skúšala. Proste všetko to máte zadarmo, áno. A ja som si teda povedala, že to asi nebude nič pre mňa. A mala som fakt reálne peniaze posledné. A vravela som, to bolo nejako tak začiatkom mesiaca. Viem, že som už hovorila, že o chvíľu príde výplata. Tak to som aj Ivanke písala, že na výplatu je to pošlem. Ale mne to samozrejme strašne nedalo. Strašne. Ako som sledovala jej profil, tak som videla proste človeka, ktorý reálne každý deň funguje na sociálnych sieťach, pridáva proste príspevky, pridáva to že to teda reálne robí, funguje a tak ďalej. A vtedy som si povedala, prečo by ma človek,
ktorý reálne je jeho vidieť, áno, proste dáva tie príspevky na tie sociálne siete, každý boží deň tam funguje a jeho reálne vidieť, čiže každý si môže, čiže ja keby som napísala, že Pani Bože okradla ma a označím ju, tak všetci by vedeli, že kto to bol, áno, pretože všetci, ktorí ju sledujú, alebo ktorí ju teda sledujú, alebo budú sledovať, alebo podobne, by už vedeli, že ma okradla o nejaké peniaze, tak som si povedala, že asi to teda bude fungovať. Tak v ten deň, tuším, som jej poslala, viete čo, tak ja vám pošlem tie peniaze, takže som jej aj poslala. No a v zápätí na to vlastne 2-3 dní, ale tak nejako mi prišiel proste štartovací balíček, Ivanka mi všetko vysvetlila, všetko mi teda poukazovala, ja som ju bombardovala neskutočnými otázkami a tak ďalej, ale popravde pre mňa boli dôležité cukrovinky. Ja som netušila v tom momente, čo budem robiť a ako budem robiť, ja som proste bola iba za tie cukrovinky. Ja som nemala ani poňatia o tom, že nejaký globál je a že proste nejaké výživové doplnky tam sú, to ma nezaujímalo. Mňa nezaujímala ani drogéria, mňa nezaujímalo vlastne nič na tom začiatku, mňa zaujímali iba tie cukrovinky. Ale znova sa mi takto tie slnečné okuliare rúžové rozplynuli v tom momente vlastne, keď mne prišiel katalóg cukroviniek a takto a v katalógu cukroviniek vlastne boli napísané ceny pri tých sladkostiach a tak ďalej a ešte som rozmýšľala, že teraz spravím si nový katalóg cukroviniek, kde napíšem vlastné ceny a teraz už sa mi samozrejme točili kolečka a tak ďalej, ale hovorím si, že to bude veľa nákladov a tak ďalej a čo teraz, tak vlastne som sa rozhodla, že OK, tak ja to nejako vymyslím. No a doniesla som vtedy vlastne katalóg do práce, babám, kolegyňam, len takto som ho položila a s takou malou dušičkou som im že tak uvidíme, čo to dá. Ale za nikým som nešla, ahoj, robím s cukrovinkami a teda poďte si niečo objednať. Nie, lebo ja som sa poučila, že to takto nefunguje, lebo každý to pozná a tak ďalej. A teraz som sa nebola istá, že či mi to vyjde a takto. Takže vlastne som ho tam len položila a teda išla som si robiť svoju robotu. No a vtedy ma vlastne na mňa zhúkla Zuzka. Zuzka vlastne na mňa zhúkla, moja kolegynka úžasná. A tam mi hovorí, že Niky, že môžeme si objednať, čo to je? Hovorím reku, že no, že teda jasne môžete si objednať, že ja robím teda začala, že som robiť so sladkostiami a kľudne si môžete objednať. Tak som takto malinku bola taká šťastná, že za tým vlastne regálom s mliekom a medzi vlastne tým mliečím. No taká šťastná, najšťastnejšia na svete, že wow, hneď prvý deň ja mám nejakú objednávku. No a tak som si nazbierala takú objednávočku, babám sa to páčilo, teda chceli to a bola som úplne mega šťastná, lebo ja som to chcela. Takže som robila prvú moju veľkú objednávku, proste prišla na Vianoce. Či na Vianoce vlastne na výplatu. Takže bolo to úplne mega super. A vlastne tuto začala taká tá moja mini pidi cesta vlastne s Globalom, kedy som teda fungovala len na báze cukroviniek. A teda akože v tých našich skupinkách globalovských, tak som videla, že babi robia kornútky a teda na Mikuláša a takéto veci. A to ma strašne zaujalo, pretože som videla, že toto je reálne to, na čom človek môže zarobiť. Aj keď možno nie veľa, ale môže zarobiť. A ľudia, ja som akože fakt 1. Mikuláša minulého roku som vlastne, ja som možno predala okolo, možno aj vyše 50 kornútkov. Áno, čiže som si na tom pekne zarobila. A bolo to také, aj ma to tak strašne tešilo, že proste ľudia vidia, že proste je to niečo nové a tak ďalej a je to proste fakt super a páčilo sa im to. A bola som aj šťastná z toho, že som zarobila. Lenže samozrejme Mikuláš nie je každý deň a tí ľudia si od vás každý deň tie kornútky nekúpia, pretože sú ľudia, ktorí proste reálne tým deťom dajú sladké raz za čas. Proste sú reálne ľudia, ktorí proste nemajú každý deň platiť nejaké kornútky a podobne. Takže vlastne som sa rozhodla, že teda to budem tak skúmať a zistím, čo sa dá robiť. No a potom prišli nejaké zdravotné komplikácie a tak ďalej a tak som vyskúšala aj Proklov a proste začala som užívať teda bioaktív a podobne, však body, pretože vlastne u nás v Globali nakupujete za body. Každý váš nákup sú vlastne body, ale vlastne to nie je nákup, ktorý vy robíte, že teda, že budem mať plnú poličku drogérie, alebo budem mať plnú poličku kozmetiky, rúžov, parfémov, niečo, čo nevyužijem. Áno, nájdete tam reálne všetko, čo využijete. Či sú to proste tie sladkosti, nechcete sladkosti, nevadí. Periete doma? Tak si môžete oprať v globalovskom práckom prášku, s našimi fresh aktívmi budeme mať pracie papieriky teraz do práčky, máme drogériu. Neperiete? Nevadí, určite chodíte na záchod. Chodíte na záchod, máme toaletný papier. Všetko za body. Nechodíte na záchod? Nevadí. Určite vás bolia klby. Máme Proklovy. Úžasné. Nie? Nebolia vás klby? Tak čo keď máte niečo s imunitou, alebo máte deti? Tak imunita. Máme bioaktív. Nie? Nemáte problémy s imunitou? Tak určite pijete čaj v zime. Máme doktor Popov, našu čarovnú bylinu lekáreň. Tam si nakúpite body, či čaj za body. Žiadne čaj za body. Určite chcete niekoho obdarovať, áno? Chcete mu dať darček, možno nejaký šperk. Máme ešte so šperkami. Nie? Máte zvieratka? Máme Zverimex. Proste reálne tam kúpite veľmi veľa vecí, proste naozaj úplne fakt taký výber, že proste
ja 100% keby som, že poviem na každý e-shop otázku, tak proste ani nenašiel by sa človek, ktorý by mi povedal na všetko nie. Áno, máte zvieratá? Nie. Máte problém s imunitou? Nie. S klbami? Nie. Periete? Nie. Používate toaletný papier? Nie. Proste taký človek reálne ani nie je. Čiže úplne ma táto firma proste dokázala nadchnúť tým, že tam naozaj nájdete všetko. A ja som takto začala lúskať a Ivanka sama vie, že to so mnou možno začiatku bolo extrémne mega ťažké. Proste ja som ju bombardovala. Ja som bola schopná napísať o 11. večer, lebo ja som uložila malú spať, ja som mala čas. Ja som písala o 11. večer. Ja viem, že mi neodpíšeš teraz, ale odpíšeš mi zajtra, ale OK. Čiže bombardovala som ju o tej 11. áno. A ona mi tak trpezlivo vždy odpísala alebo poslala hlasovku. Na všetky otázky som vždy dostala odpoveď. Čiže úplne super. Teraz prišlo proste obdobie fakt, teraz nedávno, kedy som sa začala vzdelávať, áno, čiže pozerám si nejaké webináre a proste počúvam si nahrávky a proste robím také tie veci, kedy si hovorím, že už je to vážne. Takže vlastne, Týuška, počkaj. Takže vlastne ako, už ma to tak extrémne moc chytilo, že si hovorím, že už som asi sa z toho zbláznila z toho globalu, ale proste už tam budem rok a reálne ma to stále baví. A stále proste je o čom rozprávať a stále proste je tam obrovský výber a stále je to niečo, čo ma dokáže fascinovať, áno? Ty dolná krupa, počúvaj. To sú hory. Takže vlastne... A ja chcem ísť do horov. Pôjdeme. V januári som nám to rezervovala, pôjdeme na Oravu, tam sú hory. Takže vlastne... Takže vlastne reálne si tam naozaj vyberie každý niečo, áno. A teda, ako som začala s tými cukrovinkami, potom som začala teda tie produkty užívať a tak ďalej. A začala som teda mať skúsenosti s týmito produktami, čo ma úplne nadchlo. A keď sa ma vlastne, tak som donesla aj ten produktový katalóg do práce a teda babi sa ma pýtali, no a hento a toto a reálne si neobjednali, áno. Ako neobjednali si, to je v poriadku, je to samozrejme v poriadku, pretože každý potrebuje najprv informácie a proste potrebuje vidieť, ako s tým človek dokáže fungovať, že to naozaj človek berie, že vám neponúkam len niečo, čo proste mám to v katalógu, tak vám to ponúknem. Proste každý, ja si myslím, že každý, ja takisto, ja proste, akoby, že si mám niečo kúpiť, tak tiež najprv sa pýtam, že či je to dobré, áno, idete si kúpiť auto, tak tiež najprv zistujete, že či to má takú triedu proste tejto ochrany a neviem čo, zabezpečenia, blablabla, proste každý si najprv zistuje informácie a je to v poriadku. Takisto tam máme úžasné parfémy, áno, ale naozaj reálne úžasné parfémy. A takisto som si doniesla, objednala som si vzorkovník, proste vzorky, doniesla som ich do práce, aby si to poskúšali, Pane Bože, smrdelo to tam u nás, ako keď vojdete do rozbitej fan parfumérie. Áno, proste akože reálne nám to tam smrdelo, takže strašne, akože babi boleli hlavy. Ale proste ako parfémy fakt dlhotrvajúce proste a naozaj kvalitné, čiže mala som objednávku na parfémy, bože, ja som sa strašne tešila. Áno, reálne som si výživové doplnky objednávala pre seba, ale parfémy už išli babám. A bolo to takto, že mali taký ošľad, tuším 3 mesiace, že proste stále niekto objednával parfémy a bola som úplne z toho šťastná. A teraz vlastne došla naša novinka Prada Paradox, vlastne inšpirovaná Pradou Paradox. Je to parfém číslo 17 a reálne som sa s tým nastriekala, lebo ja akože reálne... Čo? Mačičku. Nemám mačičku. Máš. Nemám. A áno. Áno. Nie. Áno. Nie. Áno. Nie. Áno. Nie, takže vlastne reálne ja som človek, ktorý keď sa parfémuje, tak to by si mali vidieť. A robím to každú hodinu, áno, pretože ja už to reálne na sebe necítim, ale musím, podľa mňa, v deň, keď ja sa nastriekam proste a robím to každú hodinu, tak ja musím smrdiť ako nejaká fan parfuméria naozaj, čiže je to proste akože také srandovné. Keď som prišla do práce a vlastne som sa nastriekala pri Zuzke vlastne v kancelárii, tak tam ma zdrbala, že či som normálna, že tam sa nedá dýchať, áno, takže ja sa parfémujem takto. Čiže mne vlastne reálne jeden náš parfém vystačí proste na nejaký týždeň a pol, 2. Ale je to proste fakt brutálna vôňa a už aj mám objednávku, čiže vlastne tento mesiac, čo budem robiť objednávku, tak vlastne budem objednávať aj túto 17, ktorá je inšpirovaná tou Pradou Paradox. Čiže vlastne sú to veci, ktoré sa vám reálne páčia. Áno, to nie je to, že ja za vami chodím s katalógom alebo že za niekým idem s katalógom a prosím ťa, neobjednáš si, lebo potrebujem objednávku. Ja to objednávku nepotrebujem. Ja to objednávku reálne nepotrebujem. Ja si objednám sama pre seba to, čo potrebujem a ja objednávku kvázi nepotrebujem. Ale vám sa to páči, vy to vidíte, vy vidíte to, že to propagujem, vy vidíte to, že o tom rozprávam a vás to zaujíma, vy sa pýtate, čo je pre mňa iba také, že
Robím to dobre, keď sa pýtate, lebo to je pre mňa proste základ, aby ste sa pýtali, lebo som mala Ivanka trpezlivosť, takže ja vám s každým proste ja vám to vždy aj do tých príbehov píšem, že kľudne mi napíšte, kľudne sa pýtajte, informujte sa, ja naozaj nemám najmenší problém sa s vami o tom porozprávať, áno, čiže nemám najmenší problém vám to priniesť, ukázať, alebo keď to nemám doma, že to neužívam, pošlem vám recenzie, áno, to už vám ale poviem rovno, že proste ja to neužívam, ale pošlem vám recenzie, áno. Čiže je to proste také, že nechodím s tým katalógom, naozaj nerobím ten katalógový predaj proste a ja už tuším, nemám ani v práci ten katalóg cukroviniek a mňa keď sa babi opýtajú, že či mám, tak poviem, vieš čo, pozriem ti, pošlem ti online katalóg, alebo vieš čo, pošlem ti nejaké novinky, zoskrinujem ti to a podobne a pošlem to na Messenger. No ja už tam nemám ten katalóg. Keď sa takto s niekým bavím, napríklad s nejakým zákazníkom v obchode a teda má záujem, tak ja mu ten tlačený katalóg prinesiem. Áno, kde si ich mám, neviem kde. Takže reálne ten katalóg prinesiem. Ale nechodím proste za ľuďmi a proste neprosíkam o objednávky. A to bolo pre mňa dôležité, nerobiť tento katalógový predaj, nepchať sa, poviem to sprosto, ale ľuďom do zadku s tým a prosíkať ich vlastne, aby si niečo objednali. To nebol môj cieľ a nechcela som to. Proste videla som to na Mihi, videla som to v Avone, videla som to v Oriflame, že proste ten, kto nerobí objednávky a ten, kto nezvyšuje tie objednávky, že dneska objednám za 100, na budúci mesiac za 300, na ďalší mesiac za 500, proste tak nezarobí. A toto bolo pre mňa proste strašne demotivujúce v čase, keď som vlastne sa rozhodla ísť do globálu a povedala som si, že dobre, že to asi nie, teda, že super, že budem robiť iba tie cukrovinky, ale bála som sa toho. Ja som reálne neverila tomu, keď mi bolo povedané vlastne od Ivanky, že nemusím robiť povinné objednávky a že vlastne z dosiahnutej pozície nespadnem ani vtedy, keď tú objednávku neurobím. Bolo to pre mňa extrémne demotivujúce vlastne tie moje skúsenosti predtým a ja som tomu reálne neverila. A preto som spovedala, že dobre, tak sladkosti máme radi, tak to objednám každý mesiac, OK. Lenže prišiel mesiac, čo? Prišiel mesiac, kedy som reálne neurobila tú objednávku z tých cukroviniek. Áno, proste, že teraz som si objednala iba pre nás. A dobre, však ako my máme radi sladkého, to pokoj, ale proste som sa bála, že Ježišmária, čo keď nespravím, proste to bol tak na začiatku, čo keď nespravím ten obrat, a spadnem z tej pozície, alebo proste, teda nestalo sa mi to na začiatku, pretože na začiatku ste na tej prvej pozícii, ale čo keď to tak bude do budúcna, áno? Proste bála som sa toho a reálne to tak nie je. Reálne to je naozaj tak, že v tejto firme nespadnete z nadobudnutej pozície. Funguje to takto v Avone a viem, že to takto funguje v Avone, pretože mamina robí s Avonom a je to štýlom, že teda má platinu, áno, lebo robí obraty, má platinu a má zľavy. A potom, keď neurobí objednávku prvý mesiac, druhý mesiac, tretí mesiac, tak z tej pozície spadne a spadne až nie na zlatú, alebo takto, ale spadne až na bronzovú. A musí znova začínať. Musí znova urobiť objednávku, znova, aby sa dostala na väčšiu pozíciu, znova, aby dostala ešte väčšiu pozíciu, ešte väčšie zľavy a tak ďalej. A takto to funguje vo väčšine MLM. Proste si to povedzme na rovinu, takto to funguje vo väčšine týchto týchto spoločností a týchto vlastne MLM, áno, čiže to väčšinou to takto funguje, proste spadnete z nadobudnutej pozície, pokiaľ neurobíte obrat, pokiaľ neobhájite tú pozíciu, pokiaľ neurobíte objednávku za takú a takú sumu. A ako kto nechce robiť katalógový predaj a kto nechce proste behať a obťažovať ľudí a kto nechce nútiť ľuďom nejaké novinky a nejaké rúže a neviem čo a parfúmy a tak ďalej a kabelky, tak proste reálne si to musí objednať sám pre seba. A ja ľutujem tých ľudí a fakt ľutujem tých ľudí, ktorí proste chcú pracovať, robiť prácu z domu. Je im ľúto zaplatiť nejaký ten štart, ako som platila ja vlastne za ten štartovací balíček, pretože chcú veci zadarmo a teraz sa registrujú zadarmo a je mi ľúto tých ľudí, ktorí proste potom odsudzujú MLM alebo proste, ktorí nadávajú na MLM a robia to preto, že vlastne registrovali sa zadarmo, dobre, super, v poriadku, každý chceme veci zadarmo, ale zrazu musia točiť objednávky a musia a reálne na tom nič nezarobia. Čiže mi je strašne takýchto ľudí ľúto, pretože potom, keď ja ponúknem prácu v MLM, vlastne ponúknem prácu s českou firmou, ponúknem prácu v Globali, tak vlastne už sa začína vlastne tie debaty o tom, MLM je podvod, je to pyramída, nikdy reálne nič nezarobíte a tak ďalej. Mohla som si to myslieť aj ja a akože nehovorím, ja som si to nemyslela, ale myšlienka na to tam bola, áno, že proste tí ľudia zarábajú veľké peniaze a ja nič. Áno, pravda, že ľudia, ktorí sú tam 5, 6, 7, 8, 9, 10 rokov, zarábajú veľké peniaze, ale nie preto, že som sa tam zaregistrovala ja, ale preto, že makajú. Makajú proste. A to, ako makať na sociálnych sieťach, to je Dino. A
A to, ako makať na sociálnych sieťach, by vás mal naučiť váš sponzor, váš líder proste, alebo niekto, s kým ste v kontakte a kto to robí. A proste mňa to naučila Ivanka. Áno, tu poď ukázať, no. Dinosaurus. Takto, dinosaurus. A proste mňa to naučila Ivanka, no. Mne poradila Vierka, mne poradila Anička, to sú proste všetci ľudia, ktorí v tom globáli už fungujú nejakú dobu, nejaké tie roky a majú z toho nejaký príjem. A ja som si povedala, že aj ja chcem proste z toho príjem, lenže na to, aby som mala takýto príjem, tam nemôžem byť mesiac. Tí, ktorí sa tam registrujú, nemôžu chcieť, že proste po mesiaci zarobia milióny, to sa ani nedá. To sa nedá ani v normálnej práci, to sa nedá proste ani dokonca, keď vás po 10 rokoch povýšia, aj tak nezarobíte ten milión. Ale môžete makať na to, aby vás proste povýšili, môžete drieť naozaj v tej práci, aby vás povýšili a to isté aj v tom globáli. Môžete makať na to, aby ste dosiahli väčšiu pozíciu. Jurský park tu mám. Môžete makať na to, aby ste dosiahli väčšiu pozíciu. Pokiaľ chcete makať sami za seba, dá sa to. Dá sa to, môžete byť obyčajný samospotrebiteľ. Áno, proste ja som väčšinou samospotrebiteľ. Ja si už budujem tak malinký tým a snažím sa motivovať. Ale kľud. Tak ale tu si ho polož a niknič. Ja sa snažím motivovať aj proste baby, ktoré mám registrované podo mnou. Ale proste teraz som začala viacej na tom pracovať vlastne na tom mojom rozvoji, čo sa týka vlastne globálu a teda na tej druhej strane vlastne práce, na tej vlastne inej. A myslím si, že sa mi to celkom darí, čiže som veľmi rada. No a teda takisto musím makať na to, keď chcem v tom globáli niečo dosiahnuť. Áno, nie je to o tom, že takto si sadnem, takto si založím ruky, poviem niekomu, že robím s cukrovinkami, strčím niekomu katalóg, alebo proste dám do príbehu raz za mesiac, že teraz som si objednala cukrovinky. Tí ľudia reálne, ako si pozrú ten príbeh, do hodiny zabudnú, že nejaká Veronka Diamond dala príbeh, že si objednala cukrovinky a prišli. Lebo je to pravda. Ale pokiaľ niekto sleduje váš profil a sleduje vaše príbehy a vy každý deň dáte príbeh, ten príbeh tam tom človeku vyskočí. Ja niekedy robím to, že si pozriem prvé 3 príbehy, ktoré mi vlastne vyskočia, potom už na to nemám čas a tak ďalej, vypnem Facebook a večer o 11 sa nudím, tak si otvorím ten Facebook a vyskočia mi tam nové príbehy, tak to znova klikám. A klikám si možno 5, 6, 7. A možno takto vybehne môj príbeh vám, ale bude vám úplne zbytočné, keď ho uvidíte raz za mesiac. Že objednala som si cukrovinky a celý mesiac ticho. A nič. A nezapne. A potom prejde mesiac a bum, objednala som si nejaký globál, nejaký bioaktív. Čo je ten bioaktív? Ani neviete, áno. Ani absolútne vás to nebude zaujímať, aj vám to úplne ukradnuté. Proste som si objednala nejaký bioaktív. Lenže keď človek nejako na sebe pracuje a dáva vám to do povedomia a hovorí vám o tom, tak možno vám to tam zavrtá v hlavičke. Aha, tak ona robí ešte niečo navyše, nerobí len tú predavačku v jednote, robí ešte niečo navyše a vyzerá, že ju to baví, keď to v kuse dáva a v kuse sa usmieva a je šťastná a proste má z toho nejaké peniažky navyše a tak asi niečo... Asi teda niečo na tom bude, keď to robí každý deň a keď proste ako niečo sa tam deje. A asi na tom niečo bude, keď aj niekto iný si chce objednať a proste tak možno, že vy napíšete a spýtate sa ma na to. A možno, že mi na to dáte like a možno, že mi na to dáte 6 lajkov po sebe a ja vám proste napíšem ahoj, zaujíma ťa táto spolupráca alebo zaujalo ťa niečo alebo a možno mi len napíšete nielen sa mi páčila tvoja fotka, ja napíšem OK a budete ma ďalej takto sledovať a možno vám napíšem o 3 mesiace, že či vás niečo zaujalo a možno mi o 4 mesiace napíšete sami, že vás to zaujalo. Áno? Proste naozaj som si zvolila prácu na doma proste, ktorá ma naozaj reálne baví. A ja vidím na tom, že to funguje. A hlavne, že nemusím robiť tie povinné objednávky, to bol pre mňa úplne masaker, ale proste tým, že som si napríklad zvykla na tie produkty. Reálne mi pomohli. Reálne mi chutia, proste, lebo chuťovo sú naozaj skvelé. Takisto ich užíva aj moje dievčatko, ono užíva tú vlákninu, pretože ona má naozaj problém od malička s vyprázdňovaním, čiže ju užíva a pomáha jej to. Takisto drogériu, áno, ja to poviem na rovinu, moja kmeňová, jak v úvodzovkách drogéria, z ktorej som ja každý mesiac dokázala robiť 200 € objednávku, bola DMko. Áno, a sú veci, ktoré si ešte stále objednávam z DMK, pretože proste nám sa menil majiteľ na drogérii proste a menil sa tam sortiment a sú tam nové veci a stále sa vlastne ten sortiment nejako rozširuje a tak ďalej, čiže ešte tam není úplne 100% stále, ale už som bola veľmi šťastná, že som si mohla objednať teda drogériu, pretože je to nemecká kvalita nemeckej značky za úžasné ceny. Mne túto zákazníčka povedala, ktorá si odo mňa hneď objednala teda jeden prací prášok, tak mi hneď povedala, keď som ho doniesla, vlastne ho otvorila, ovoňala a hovorí, že naozaj, že mám pocit, že to je ten istý, ktorý kupujem ja, že je to naozaj teda ten nemecký
až dokonca je o 4 € lacnejší, než ho kupuje ona. Áno, čiže vlastne pomáham vám ušetriť nejaké tie peniažky. Drogeria nemeckej značky, nemecká kvalita, proste všetko super a vlastne ešte lacnejšia, než ju kúpite vy tu, alebo vy niekde v Rakúsku, alebo podobne. Čiže stále je to fakt super. Čiže vy dokážete vlastne, keď by ste sa rozhodli pre spoluprácu na doma a rozhodli by ste sa napríklad pre spoluprácu, ktorú robím ja, tak vy nemusíte robiť katalógový predaj. Naozaj nie. Nemusíte. Vy proste si tam nakúpite úplne bežný tovar. A teraz fakt ako na rovinu. Periete? Máte doma pračku? Periete? Používate pracie prášok alebo periete s jarou, čo je na riady, áno? Používate aviváž alebo neviem, olej do prania, guličky do prania. Sprchujete sa, používate šampón na vlasy, telový peeling, proste to je must have. No, telový peeling to proste musí mať každá žena. Proste to musíte. To je proste niečo brutálne. Takže vlastne periete, áno, umývate sa, sprchujete sa, umývate si vlasy, telo, ja neviem, krémujete sa, dávate si nejaký krém, dávate si niečo na tvár, takisto chodíte na vecko, používate toaletný papier, používate osviežovače vzduchu, umývate sporák, tak určite ho neumývate tak, že tam naplujete, ale určite máte nejaké na to prostriedky, nejaký odmasťovač, niečo na nerez možno, keď máte vlastne umývadla a chcete mať čisté. Možno chodíte do lekárňa a kupujete si, ja neviem, proste nejaké vitamíny, áno, kde necháte strašne veľké peniaze. Možno vás niečo bolí a beriete kolagén alebo niečo na imunitu, áno, niečo, čo vám možno nechutí, je to C-čko, je to kyslé, možno to nemajú radi detičky, no moje synty, keby som dala C-čko, tak ma s tým opľuje, áno. Bioaktív je práve, že sladučky, proste má rôzne príchuti, jahodová, čokoládová, čučoriedková, banánová, teraz novinka, to je proste akože fakt brutálne. Idete niekomu na sviatok, alebo proste máte muža, alebo ženu, alebo podobne a chcete mu niečo, alebo a to je jedno, 15-ročné dieťa, hej, máte proste už je to taký malý, veľký dospelák a chcete mu nejaký darček, chcete mu hodinky, chcete mu nejakú reťazku. Ide zima, ja neviem, ženy, my máme napríklad pred menštruáciou proste nás boli brúško, alebo takto chceme si dať nejaký čaj, máme nejaké tinktúry na obličky, na prečistenie, na pečenie a tak ďalej. Proste sú tam naozaj široký sortiment. Máte doma mačičku, my máme 2 v dome. Ďalší na dvore, 2 psov, sliepky, kačky, zajaca, vtáky. Proste máme, áno, zvieratka, lebo bývame na dedine, moja mama to má rada. Oj, ty máš zvieratka. Takže proste ako, takisto je tam zverinek, kúpite tam proste jedlo, konzervy, suchú stravu, proste pre zvieratá, pre psíkov, pre mačičky, pre vtáčiky sú tam tie oné semienka. Proste naozaj, papierníctvo, deti idú do školy, papierníctvo, idete vrážať fakt 100 € do šeltu, u nás nakúpite zošity, farbičky, ceruzky, fixy, batoh dokonca, hračky pre deti, ja napríklad malej. Na Vianoce. Poviem Ježiškovi, aby nakúpil tam, lebo tam je to za super cenu. No, budú Vianoce, vieš, tak budeš si nejaký... Budeš si darček od Ježiška? Áno. Budeme spolu písať list Ježiškovi? Tak maminka mu povie, aby nakúpil v e-shope od Lucy, dobre? Tam nakúpi Ježiško hračky a doniesie pod stromček? Dobre, daj 5. Takže vlastne nakúpite tam naozaj všetko. A povedzme si to na rovinu, fakt, ako keď neperiete a nepoužívate toaletný papier, máte deti, kupujete im hračky, môžete nakúpiť u nás. A reálne, pokiaľ sa registrujete, tak si môžete nakupovať za body. Každý bod je ohodnotený inak podľa dosiahnutej pozície. A každý jeden ten bod vás posúva vyššie a vyššie. Napríklad medzi prvou pozíciou a druhou pozíciou je rozdiel 30 bodov. Vy pokiaľ nakúpite, nemusí to byť urobených 30 bodov hneď za mesiac. Máte na to času koľko chcete. Čiže pokiaľ vy si niečo kúpite, niečo malé, nejakú drogeriu a takto vám sa tam body zarátajú. Dosiahnete 30 bodov, idete na druhú pozíciu. Tam sú už body ohodnotené zasa inak. Na tretej je to stále viac a viac a viac. A vy reálne nie je povinnosť urobiť objednávku každý mesiac. Objednáte si, ja neviem, poviem príklad, drogeriu na 3 mesiace dopredu, už tam 3 mesiace nemusíte ani páchnuť. Po 3 mesiacoch sa rozhodnete, už mi došlo toto a chcem si pridať cukrovinky, urobíte si objednávku, znova sa tam nazbierate samozrejme body a nikto vás nebude nútiť, aby ste sa tam vrátili a robili objednávku každý mesiac. A ďalšia vec je, ak tie body nazbierate, tak vám tam tie body a tá provízia zostane a nikdy z tej provízie nespadnete dolu. A nikdy o tú províziu, či z tej pozície nespadnete a nikdy o tú províziu neprídete. Pokiaľ si ju tam necháte rok, tak tam bude rok. A po roku, keď sa tam prihlásite, tak si ju tam pekne krásne nájdete. Budete na tej istej pozícii s tou províziou, ktorú ste tam nechali. Nikdy neprepadne firme a nikdy z tej pozície nespadnete. Každý si môže tú spoluprácu poňať ako chce. Niekto môže byť samospotrebiteľ, niekto
niekto je super predajca a naozaj spraví takéto živé vysielanie a má 500 objednávok a spraví cukrovinky za 1500 eur alebo proste výživové doplnky za neskutočné peniaze. Každý sme na niečo iné. A možno niekto ani nechce robiť objednávky. Nechce objednávať, nechce skúšať, nechce robiť nič, chce si iba budovať tým a má ľudí alebo vie dostať proste k sebe do týmu ľudí, ktorí budú pracovať. Tak sa to dá. Tam nie je žiadna podmienka, tam je jedna jediná podmienka. Aby ste odobrali štartovací balíček, aby ste pre váš štart niečo mali. Aby ste mali nejaké vzorky, aby ste mali nejaké vzorky parfémov, aby ste mali nejaký letáčik, vedeli sa v tom zorientovať, aby ste mali nejaký katalóg, mohli si naštudovať, nie ponúknuť ho, ale stačí naštudovať, čo vlastne tie výživové doplnky obsahujú a na čo sú. To úplne bohate stačí. A vlastne môžete zarábať. Fakt sú 3 cesty toho zárobku. A môžete to možno iba z diaľky sledovať a potom sa rozhodnete, že idete do toho. Samozrejme je to na vás. Ja ponúkam túto spoluprácu iba z jedného dôvodu. Pretože viem, že veľmi veľa ľudí hľadá prácu na doma. A viem, že každý potrebuje nejaké peňažky na zvyš. A viem, a som si na 1 1500% istá, že aj napriek tomu, že to je to MLM a aj napriek tomu, že každý má na to svoj názor, a väčšina ľudí na internete má ten názor, že proste je to hlúposť. Tak ja na 1 1500% viem, že proste pokiaľ budete makať, tak ako v práci, keď makáte a môžete dosiahnuť to povýšenie o 50 rokov, takisto aj keď budete makať tu, tak dokážete si vlastne vybudovať časom ten svoj vedľajší príjem, alebo o pár rokov aj ten hlavný príjem. Hlavný príjem, za ktorým sa proste naháňam ja, ktorý som sa rozhodla, že proste o pár rokov dosiahnem a preto vlastne makám na sebe a makám na tom globáli a proste chcem to, veľmi to chcem a je to taký môj sen, že jedného krásneho dňa sa ráno zobudím, odnesiem si dieťa do školy, prídem domov, uvarím si, pustím si notebook, otvorím si svoj diár, ktorý som si inak založila, otvorím si proste nejaký diár a budem proste tú dobu, kedy moje dieťa 7 hodín v škole, tak ja stihnem navariť, upratať, napiecť a ešte aj pracovať a potom si pre ňu pôjdem do školy, pôjdeme na kružok, pôjdeme sa nájsť, pôjdeme do kina, prídeme domov, poučím sa a ja pôjdem normálne spať. Nebudem vyčerpaná, nebudem unavená, nebudem proste mať nejak modrinu správca alebo podobne. Proste idem si za tým, že za pár rokov z toho budem mať hlavný príjem. A to môže byť aj váš cieľ, môže to byť cieľ kohokoľvek, kto sledujete toto video a možno je to cieľ aj niekoho, kto nesledujete toto video, ale reálne by ste mali záujem si takýto sen splniť, tak stačí sa zaregistrovať, kľudne mi napíšte a naozaj stačí začať makať. Všetko vás naučíme, nie som tu na to len ja, je tu na to moja sponzorka, je tu na to Kamilka, ktorá sleduje toto živé vysielanie, je tu na to Vierka Svobodová, je tu na to proste celá skupina Global plná ľudí a úžasných ľudí, pretože Global nie je len o tom, že makám, musím, lebo bla bla bla, musím robiť objednávku a to a to a to a to. Takto to tu naozaj to v Globáli takto nefunguje. A ja som veľmi vďačná a šťastná za to, že to môžem takto povedať, že naozaj to v Globáli takto nefunguje. Globál je obrovská príležitosť, ja som to takto poňala, je to príležitosť pre mňa a je to príležitosť pre každého, kto mi napíšete a máte o to záujem. Je to brutálna príležitosť. Je to príležitosť niečo vo svojom živote zmeniť. Je to príležitosť mať ten príjem proste navyše. Je to príležitosť nakupovať za body a za úžasné ceny s donáškou priamo až domov. Je to proste príležitosť spoznať úžasných ľudí. Je to príležitosť zažiť úžasnú komunitu. Proste je to príležitosť chytiť tú šancu, naozaj tú príležitosť za tie pačesy, za tie vlasy, pritiahnuť si ju k sebe a makať na tých našich snoch. Pretože pokiaľ chcete mať auto, musíte na ňo šetriť a stále si odkladať, alebo si zobrať leasing, alebo podobne. Prečo si na to nenašetriť z nejakej práce mimo? Nemusíte používať svoj plat. Používajte plat z Globálu. Chcete ísť na dovolenku? Dobre, v poriadku, šetrite na to. Aj ja šetrím na dovolenku. Ešte stále na tú dovolenku šetrím. Lenže idem si za tým, že na tú dovolenku, ktorú idem budúci rok, s malou, tú leteckú, tak si vyberiem na to prvú províziu z Globálu. A proste nám tá provízia z Globálu zaplatí možno aspoň polovičku ubytovania. Ale idem si za tým. Áno, a tiež si šetrím na dovolenku na Oravu. Lebo chcem jej ukázať sneh. Chcem, aby moje dieťa videlo sneh. A reálne si to zaplatím z platu. Ale prečo si nešetrím na niečo väčšie? Z platu nejakého navyše. Áno? Pôjdeme pozrieť sneh, áno. Pôjdeme. Pôjdeme na Oravu, už to máme zarezervované. Hotel. Dobre? No. Takže... Mám aj adresu, dobre? Kúpime si auto a pôjdeme na Oravu.
Takže to sú inak moje ciele, kúpiť si auto, ísť na Oravu, ísť na leteckú dovolenku, proste. Sú to také tie moje ciele a proste idem si za nimi. Ale jeden z tých obrovských cieľov, ktorý mám, je proste vymeniť tú fyzickú, tú reálnu prácu, do ktorej ráno vstávam a som proste unavená a nič nestíham a zaspávam a fakt nič nestíham a občas ani v práci nič nestíham. Čiže vymeniť toto za ten taký kľud, vstánem, odveziem si proste dieťa, ale nemusím sa naháňať, pretože proste príjem domov a moja práca bude takáto, že si otvorím notebook, zapnem telefón proste a budem sa venovať takto ľuďom, alebo proste budem niečo makať na počítači, budem robiť z domu. A proste môjim snom je dosiahnuť to z globálu a viem, že sa to dá. Takže si za tým idem. A pokiaľ aj vy chcete niečo takéto, zaujalo vás to, proste máte o niečo záujem, možno o spoluprácu, možno sa chcete dozvedieť ešte viac, pretože ja dokážem kecať aj 3 hodiny v kuse a o globáli ani nehovorím. Proste to by som mohla takto 8-hodinovú smenu prekecať o globáli, mohla by som vám spraviť také veľké školenie u nás v jednote a proste 8 hodín by som vám dokázala rozprávať. Ale pokiaľ vás zaujíma čokoľvek ďalšie, proste máte záujem, alebo sa chcete opýtať, alebo proste len chcete zistiť informácie a možno si poviete, že nie je to v poriadku. Nie je každý sme rovnaký a nie je táto spolupráca pre každého, áno. Je to fakt iba pre tých ľudí, ktorí naozaj chcú niečo vo svojom živote zmeniť a sú ochotní nielen sedieť na zadku a plakať a čakať, že niečo mi spadne z neba, ale sú ochotní makať. Tak pokiaľ ste takýto človek a máte o to záujem, tak mi kľudne napíšte. Kľudne, není problém, keď ste aj tuto od niekiaľ zblízka, alebo takto, čiže okolie Trnavy a podobne. Kľudne mi napíšte, nie je problém, môžeme sa dohodnúť, áno, ja mám vždycky nedeľu voľnú, môžeme sa dohodnúť, môžeme ísť niekam na kávu, na obed, proste môžeme sa spoznať osobne a môžem vám všetko ukázať priamo takto v telefóne, môžem vám to všetko vysvetliť, môžem vám to proste ukázať. Môžem vám doniesť aj niečo na ochutnávku, keď vás to zaujalo, keď vás zaujal napríklad nejaký produkt Bioactive, alebo ja neviem, proste ten Proclope. Ja som volala s mojím detkom, môjho tatka, vlastne tatko, jeho bolia nohy. Takže reálne my sa chystáme na východné Slovensko za detkom a reálne ja som povedala, detko, donesiem ti Proclope. Pretože s ním mám ja osobne bohaté skúsenosti s bolestiami, proste, že naozaj pomáha. Si OK? Dobre, lebo reálne pomáha, tak proste, vravím, detko, ja ti to prinesiem. A on, že no, že čo to je? Hovorím, reku, detko, je to kolagén. Áno, je to proste kolagén s jablkovou príchuťou, má tam strašne veľké množstvo kolagénu, MSM-ko proti zápalovú zložku, naozaj to pomáha. Viete, čo mi detko povedal? Že on kolagén berie z lekárne, no ale stále ho bolia nohy. Pretože ten kolagén z lekárne nemá také zloženie, nie je v takom obrovskom množstve, ako sú v našich Procloboch. A teda reálne, možno by tam aj tá šanca na to, že by vás to prestalo boliť, bola, ale trvá to extrémne dlho a kým reálne vám to zaberie, tak do toho investujete toľké peniaze, že už proste spojete, kašlem na to, už nič iné nechcem. Áno, čiže, ale ja mu reálne ten Proclope donesiem vám, poviem mu, detko, takto sa to užíva, dávaj si to, proste naozaj ti to pomôže, lebo ja s tým mám skúsenosť, že mi to pomohlo. Mne s bolestiami, áno. Čiže kľudne, ak máte akékoľvek otázky, alebo čokoľvek, vidíte moje príbehy, sledujete ma, ja neviem, proste, sledujete možno toto živé vysielanie, alebo si ho možno pozrite zo záznamu. A proste poviete si, že Ježiš Mária, táto už zase hodinu trepe o niečo, ale proste možno vás to zaujme. Tak proste kľudne mi napíšte. Naozaj mi kľudne napíšte, budem veľmi rada. Naozaj sa môžeme si aj zavolať, naozaj s tým nie je problém. Vidíte ma toto naživo, ja reálne som takáto trafená, ako som na tých živých vysielaniach, áno. Možno preto som aj v týme Ivanky, lebo my sme takí šiši tým všetci. Čiže naozaj, ak máte záujem, alebo vás čokoľvek zaujalo, akákoľvek informácia, možno vás zaujal môj príbeh, možno vás zaujal nejaký parfém, možno ten letáčik, možno ten nový a chcete ho skúsiť, chcete ho voňať, inak ja ho nemám, lebo sa mi rozbil, na čo som strašne nadávala. Doteraz nám smrdí chodba, no nie smrdí, ale vonia, áno. Doteraz, keď vojdete kam na chodbu, tak proste to tam cítiť a to tam máme dlažbu, áno. Takže proste budem ho objednávať, čiže pokiaľ si ho chcete aj vyskúšať, tak ja si ho objednám sama pre seba. Objednám ich samozrejme viacero z toho dôvodu, že sa vám... Áno? O pipi dlhej pančuche? Áno. Dobre, sekundu, áno. Takže viem, že sa vám páči, proste mám na jeho objednávky, čiže proste ako bude ich určite viacej tých 17 a pokiaľ vás zaujalo ako vonia, alebo proste ho chcete vyskúšať, nie je problém, proste ja vám ukážem, že som si ho teda objednala, pokiaľ si ho budete chcieť aj kúpiť, budem mať aj pár kusov proste na predaj. Čiže naozaj
pokiaľ vás toto zaujalo. A pokiaľ už ma nechcete počúvať, tak to vypnite. Ale nie. Keby čokoľvek, som tu naozaj pre vás a kľudne sa nebojte mi napísať, nehabíte sa proste, pokiaľ vás zaujala, ja neviem, možno tá drogeria, pokiaľ vás čokoľvek zaujali nejaké výrobky, alebo pokiaľ vás zaujala samotná spolupráca. Ja vás veľmi rada uvidím vo svojom týme, veľmi rada vás naučím to, čo naučili mňa a posuniem vám to ďalej a veľmi rada vám takisto dám nejaké odkazy na webináre proste, alebo čokoľvek, na čo možno pôjdem aj ja, alebo čo som si možno pozrela a čo by vám mohlo pomôcť. Budem veľmi rada, keď sa mi ozvete, keď vás toto video proste nejako obohatilo, alebo keď vám nejako spestrilo možno deň, alebo toto po obede, alebo ako to nazvať. Ja idem variť večeru, takže asi tak. No a možno večer sa mi podarí ísť na polemik, uvidíme, jak budem stíhať a že či budem mať s kým nechať proste malú, ktorá dúfam, že v tom čase už bude spať. Čo? Kde? V posteli. Posievi. No môžeš aj mojej, len spí. Takže pokiaľ čokoľvek, kľudne píšte a ja idem variť. Tak, majte sa krásne, prajem vám ešte veľmi peknú sobotu, zvyšok soboty. Pokiaľ máte nejaké super plány, tak si to užite. Takisto vám prajem ešte zajtra krásnu nedeľu. Tu poď sa pozdraviť. Poď. Dúfam, že vám bude nejaké pekné počasie. No, pozdrav. Ahojte. Dobre, čaute, pa.